Izak Sýrsky venuje niekoľko odstavcov vo svojej 5. homílii Božej starostlivosti. Hovorí, Božia ochrana a prozreteľnosť obklopuje všetkých ľudí. Vnímajú ju však len tí, ktorí sa očistili od hriechu a neustále sústredujú svoju pozornosť na Boha a na Neho samotného. Božia prozreteľnosť je im zvlášť zjavná, keď vstupujú do veľkých skúšok kvôli pravde. Vnímajú ju tak zreteľne, ako by ju videli telesnými očami. Pre tých, ktorí sa usilujú žiť vo viere a totálnej oddanosti Bohu, sa akoby otvára celý nový svet. Títo ľudia vidia veci viac a viac z Božej perspektívy a dokonca už na začiatku ťažkých skúšok vidia akoby dopredu Boží zámer a jeho múdrosť. Preto ich srdce nie je znepokojené. Keď svätý Izak Sýrsky hovorí o tomto videní akoby telesnými očami, naráža na vnímanie anielov, ktorí prichádzajú v ľudskej forme, aby im dodali odvahy a utvrdili v zbožnosti. Hojné príklady nájdeme nielen vo Svätom písme, ale aj v životopisoch svätých. Anieli sú akoby viditeľnou manifestáciou Božej ochrany a starostlivosti. Toto učenie svätého Izaka Sýrskeho je v zhode so skúsenosťou mnohých veľkých svätých. Čím viac dozrievame vo viere, tým viac cítime a vnímame starostlivé sprevádzanie nášho anjela strážneho.